Na prípravu zemplínskeho veľkonočného koláča budeme potrebovať kilo polohrubej múky, 2 polievkové lyžice cukru, 1 kávovú lyžičku soli, 1 kocku droždia, 1 vajíčko, 2 polievkové lyžice sušeného mlieka, 600 ml mlieka, 100 ml oleja a na potretie vajíčko. Do 100 ml vlažného mlieka pridáme droždie. Necháme vykvasiť. Kilo polohrubej múky zmiešame s 1 kávovou lyžičkou soli s 2 polievkovými lyžicami cukru. Dáme ešte sušené mlieko a premiešame. Pridáme kvások, pridáme zvyšné mlieko a postupne miesime. Cesto miesime asi 10 minút a teraz pridáme 1 vajíčko. Miesime ďalej. Ďalej pridáme 100 ml oleja a miesime ďalej. Po asi 20 minútovom miesení necháme ešte cesto vykysnúť, zasypeme ho troškou hladkej múky a necháme na teplom mieste. Cesto sme nechali vykysnúť ešte asi pol hodinu. Cesto si rozdelíme na 4 časti. Zo 4 bochníkov sme si uvaľkali takéto 4 dlhé kusy, ktoré ideme prepletať. Koláč ešte necháme kysnúť nejakých 10 minút, potom ho potrieme vajíčkom a dáme piecť. Potrieme vajíčkom. Dáme piecť na 180 až 200 stupňov, asi tak na hodinu.